Celosvetovo, teda aj na Slovensku, každoročne pribúda počet pacientov, ktorí trpia cukrovkou. Podľa štatistík ju má každý 14. Slovák. Diabetes mellitus je chronické ochorenie s trvalou poruchou premeny glukózy. Tá vedie k zvýšeným hladinám glykémie a k zmenám metabolizmu bielkovín, tukov a cukrov. Existujú dva typy cukrovky, cukrovka u detí a starecká cukrovka. Cukrovka je ochorenie, ktoré môže prebiehať buď teda výraznými príznakmi, ale môže prebiehať aj dlho bezpríznakovo, takže pacienti si naozaj nemusia nikdy nič všimnúť, takže preto je veľmi dôležité absolvovať hlavne preventívne prehliadky u obvodného lekára. Príznaky sú rôzne a závisia od typu cukrovky, napríklad častý smet, častejšie močenie, pocity únavy, rapídne chudnutie alebo priberanie, či dých zapáchajúci po acetóne. Príznaky posúdi obvodný lekár, ktorý môže zachytiť zvýšenú hodnotu cukru v krvi. Podľa toho vás pošle buď priamo na diabetologické vyšetrenie, alebo spraví orálny glukózový tolerančný test. Kedy sa vlastne zisťuje reakcia toho organizmu na záťaž glukózou. No a podľa toho teda sa rozhodne, že či už rovno ide na diabetológiu, alebo keď je teda to v podstate zachytené len tak nejak jednorázovo, môže si to ešte odsledovať sám. V súčasnosti až 37% Slovákov trpí nadváhou. Práve preto sa znižuje aj veková hranica pacientov s cukrovkou. Rizikové skupiny sú pacienti, ktorí buď už teda majú nejakú rodinnú anamnézu cukrovky, sú to pacienti s nadváhou a s obezitou, ale môžu to byť aj pacienti s inými existujúcimi ochoreniami, ako ochorenia obličiek a pečenie, pankreasu. Cukrovke môžete predchádzať zdravým životným štýlom. Stačí sa hýbať, racionálne sa stravovať, vyhýbať sa stresu a nepodceňovať preventívne prehliadky u svojho lekára. Prevčasné zachytenie cukrovky rozšírila fakultná nemocnica diabetologickú ambulanciu. Diabetologická ambulancia bude fungovať 5 dní v týždni, od 7 hodiny ráno do 15 hodiny po obede. Pacienti sa môžu objednávať u nás telefonicky, alebo osobne, s tým, že samozrejme musí mať doporučenie od obvodného lekára alebo teda nejakého iného špecialistu. Do ambulancie môžu prísť pacienti, ktorí trpia cukrovkou, pacienti s preddiabetickým syndrómom, ale aj tehotné ženy s cukrovkou. Staráme sa o pacientov s poruchou metabolizmu lipidov, taktiež pripravujeme pacientov na bariatrické výkony, spolupracujeme s chirurgickou klinikou Fakultnej nemocnice Trnava a samozrejme spolupracujeme s ďalšími špecialistami v prípade, že pacienti už trpia nejakými komplikáciami ako diabetická noha, tak pacientov posielame vlastne na špecializované vyšetrenia. Pevne verím, že naši pacienti aj vďaka našim sponzorom, ktorí sa výrazne podielali na kompletnej rekonštrukcii a zariadení týchto našich nových priestorov, sa budú u nás cítiť príjemne. Dnes o cukrovke hovoríme ako o epidémii 3. tisícročia. Práve preto určili 14. november za Svetový deň diabetu. Jeho cieľom je zvýšiť povedomie o tejto chorobe a upozorniť na narastajúci počet pacientov. Katarína Juranová, Mestská televízia Trnava.